V Českej republike neprešiel zákon o zákaze fajčenia už po x krát, približne 20 rokov sa tam pod takým jemným a niekedy aj menej jemným tlakom Európskej únie snaží česká vláda niečo prijať, ale zatiaľ sa to nepodarilo a teraz to neprešlo. Si myslím, že to úplne v poriadku, je to rozhodnutie suverénnej krajiny, a teda konkrétne suverénneho parlamentu suverénnej krajiny. A tým by to vlastne malo byť vybavené, ale nie je to tak. Európska únia sa už nechala počuť, že teda budú krátiť nejaké dotácie pre Čechy a inak nejak vyvíjať nátlak. A tu sa práve ukazuje, ako Európska únia sa mieša do veci, do ktorej ju nič nie je. Úplne priamo v zakladateľských zmluvách sa píše niečo o subsidiarite. To je vlastne princíp subsidiarity, je vlastne to, že to, čo vedia členské krajiny vyriešiť samé, si budú riešiť samé a nebude to riešiť Európska únia. To neznamená, že to, čo vedia vyriešiť, lepšie, ale vôbec, že niečo vedia vyriešiť. No tak pravidlá k tomu, ako sa bude fajčiť v podnikoch v Čechách, si rozhodne vie Český parlament vyriešiť sám. Na to nepotrebuje žiadnu Európsku úniu, ale na tomto príklade krásne vidieť, ako sa Európska únia mieša do veci, do ktorých v podstate nič nie je. A potom sa len všetci čudujú, že ľudia tú Európsku úniu majú čím ďalej, tým menej radi. To je jedna vec. Druhá vec, ktorá je veľmi zaujímavá, tým, že 20 rokov Česko nie je schopné, alebo aj ochotné prijať nejaké zákony, ktoré by obmedzovali fajčenie, tak sa stalo to, že v Čechách rastú ako huby po daždi krčmičky a reštaurácie, kde majiteľ zakazuje fajčenie a teda tí nefajčiari majú možnosť ísť sa či už na pohár, alebo na pivo, alebo na večeru, tam, kde sa nefajčí. A toto je tu veľmi pekne vidieť to pôsobenie trhu. Vôbec netreba nejakých úradníkov českých alebo európskych, ktorí si myslia, že vedia lepšie, ako majú ľudia žiť, ako tí samotní ľudia. Jednoducho krásne vidieť, trh to vyrieši.